Čaute, prišiel nám Temu balíček, takže si ideme urobiť Temu haul. No, takže ako prvú vec som si objednala takéto gumené rukavice na upratovanie, proste na varenie, hej, takéto. Potom ďalej som si objednala takúto nádobku proste, aby som z toho vedela akože striekať proste vodu alebo volačo. Minula som toto na niečo potrebovala a nič také som tam ani nenašla, takže som si to proste objednala. Ale už ani neviem, na čo som to chcela, hej, takže nevadí. Potom som si objednala štipec do vlasov, taký obyčajný čierny. Takýto. No, ďalej tu mám potom baterky. 8 takýchto hlbších a 8 týchto tenkých. To bola taká sada, čiže 16 kusov dokopy a mali dobré recenzie, tak dúfam, že niečo aj vydržia. No, potom som ale objednala takéto sponky ružové s motýlikmi. No, páči sa. Ďalej som si objednala takúto silikónovú podložku. Toto sa dáva vlastne do kuchyne alebo do kúpeľne k umývadlu, hej, a na to sa položí vlastne húbka alebo proste na umývanie saponát, mydlo, hej, a také veci. Takéto, je to celé také gumené. Potom som objednala malej takéto pečiatky. Neviem, aké budú, ale sú tam všelijaké zvieratka. Že takéto, hej, tam je zebra, potom tu má takéto s tigrom, proste všelijaké zvieratka sú tam, krokodíl, hej, a takéto a všelijaké farby. No potom ďalej, tu mám, ani neviem čo, aha, už viem. Objednala som si takýto stojan na telefón, že na natáčanie, proste na fotenie, hej, že tu sa pripevní vlastne telefón, je to takéto ohybné, čiže to viete nastavovať a má to ešte takéto nohy, čiže vieme si to položiť na stôl, hej. No potom ďalej som si objednala silikón, proste potrebujem do kuchyne a takéto niečo som tam našla. Neviem, aké to bude, hej, ale akože malo to dobré recenzie a je k tomu aj vlastne toto na rozotieranie a ešte potom nejaké takéto blbosti. Ja neviem, stále to euro volačo a proste vyskúšam, hej. Objednala som to hlavne kvôli tomu, pretože ja som potrebovala hlavne veľmi tenkú túto špičku a toto je naozaj také tenučké, tak dúfam, že to bude dobré. No a potom poslednú vec som si objednala takéto, to je na kábel, aby som vedela pripevniť kábel na stenu, proste na lištu, hej, chápete. A to bolo všetko z dnešného Temu haulu.